Čaute, vítam vás opäť pri ďalšom gameplay na hru Black Mesa. Od mikrofónu vás opäť straší Mandragora ušatá, už kto iný, ak nie ja. Samozrejme. Naposledy sme skončili pri týchto lekárenčke a pri armore. Tým, že som mal problémy so zdravím v minulej časti. Čo tu je? Nič tu není. Poďme ďalej. Loading. Hneď v úvode takýto loading. Aj bože môj, sladký. Ježišku na kšíšku. Nemáme väčšinu. Za to. Pomaličky pôjdeme. Nejdem ani radšej tajeto. Viem, že ty sa vyniesieš hore. Ale nemôžem si byť istý, že čo je hore, tu nič není. Dobre. Už som skoro znova spadol. Nie, chyca. Bože môj, už som skoro spadol. A tu je, tu nás čo čaká, ani mi nie. Škoda, že mám kušu. To by som si vedel pekne priblížiť. Poďme troška pomenej. Dobre. Ale trafil som ho. Zobral mi iba 4%. Prebijeme si. Pridáme do kroku. To čo bolo? Oni mi pokazili môj vlak. Ježiš, to sú mrchy. Nie, chod tu! No, poď sem, aj ty. Dobre. Bože, traja na mňa Ježiš, ešte jeden tam. Myslím, že táto časť opäť pokračuje v tom, že nemám dostatok zdravia. A opäť s 23%. Ježiš, to je radosť toto. Čo sa ti stalo? Pozeraj sa mi do očí, keď za seba rozprávam. Zmetá ho. Zmetalo ho. Bože môj. Bojím sa. Keďže mi pokazili môj stroj, budem musieť si ísť týmto. Šťastie, že som nezabudol streliť do tejto bedni, ktorá mohla všetky moje problémy so zdravím, s ubudnutím, zdravím vyriešiť, ale by ste sa skarej piči tu nabrali. Tak ja si kľudne doplňam zdravie. A taký hajtrak vyskočí na mňa a začne po mne strieľať. Bože, mám iba 10% zdravia. 20, 30, 40, no poď 50, 50. 52. Like a boss. Bednička, takú lekárničku poprosím. Nedáš nám nič. Lebo si mrcha. Tu nie je nič. Opäť raz. Bože, sa bojím. To tu nie je radšej safenem pre istotu, lebo oh yeah, baby. Ale ako sa fajn o mne rozprávajú. Nie, to som už nemusel zobrať. To som už nemusel hodiť. To piči, ale nevadí. Musel si uhnúť. Dobre.
Dobre, 47%. Pohode, poď. Som sa ťa zľakol. Ďalší ide. Ďalší chlapec ide na... Granát. Ježiši. Ďalší tam. Tam je ďalší. Myslíš, že z ďalky ťa trafím? Nie som si istý, ale aspoň pozbieram, čo sa dá. Veď už stípni tam. No. To som ťa musel doraziť. Dosť ich má málo týchto nábojov. Ešte máme 10 nábojov. Ďalších tu počujem. No veď, vyskoč hore. Zavreté? Zavreté. Červené dvere. To vie, čo je za červenými dvermi. Také UFO porno. Na. Ešte kde? To. Ešte kto príde, čakám na vás. Chlapci, tu som. Takže nikto. Tu sa veľmi osvieti. Očividne to nepokazím. Máme náboje. Lekárnička. Tu je niečo. Telovojakové. Nič. Tu nie je nič. Ale sa nedá nikde nič fungovať. Aha, to je to. Bojím sa. Radšej poďme. Bože, ako vás dám dole, Asi musím túto moju zbraň použiť obľúbenú. Dobre. Nezomrel si? Dík. Tam si. Si ešte prebijeme. Bože, posledných 6 nábojov. Kde som sa stratil, ha? Lekárnička. Nič. Nejaké náboje. A odštartujeme. Výbuch rakety, alebo odštartovanie rakety. 14, 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, go! Stúpa k nebesiam raketa na Mars. Kdyby to bola táto raketa, dúfam, že ma nikto nepríde navštíviť v najvhodnejšej chvíli, keď sa pozerám, ako letí raketa. Raketa letí hore k nebesí a má čierny kúdel za ňou. Už je ďaleko, už sa môžeme ísť hrať. Chlapca nám zabili. To sa nám tu otvorilo. Ja sa bojím.
Zavretvo. Zavretvo. To sa nám otvorilo, ja sa bojím, skare vyskočia po mne. Chlapci. To, že som tu, neznamená, že musíte po mne všetci strieľať. A tamto. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. No, môžeme pokračovať. A čo tu šomralo? Pustí ma. Takže v jednotke tuto hore jeden taký fešák strieľal, ale ako pozerám, už to tu nie je. Tak, nemetaj to. Hop, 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 hoppa, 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 hoppa. Čo ma tu môže zabiť, zničiť? Pozerám. Otvor. Neotvoríš sa. Tento vláčik nefunguje? Veru, že nefunguje. To vyzerá veľmi vábne. No takže musíme použiť tieto schodíky dole. Poďte moje dole schodíky. Schodíky. Veselo tu funguje elektrika. Pokope ma to. Nepokope ma to. Jaj. Paráda. Dobre. Ježiš, nechcem spadnúť. Ja. Áno, máme veľký granát. Do MP5-ky. Lekárnička. Toto mi není treba. Ale to neznamená, že to nemôžem zobrať, keď použijem napríklad tieto. Cuk. No krásne. Budem sa to musieť asi naučiť používať. Uložíme si to pro istotu, lebo neviem, čo ma čaká. Čo ma čaká, neminie. A utekáme 20-kou. 40-kou. 60-kou. A prebieha ďalší loading. No to je veľmi rýchly vlak. No. Loading sa. Loading. Loading. No. On to zaslo. Ježiš. Sa to nedá zastaviť. Chcem spadnúť. Paráda. Paráda. Spadol som tam, kam som nechcel. No a teraz... Au. Teraz poďme nájsť nejaký východ. Daj mi pokojne, strieľaj po mne. Paráda. Hopla. Dochádza nám vzduch. No, poď. Stieli sme to len tak. Teraz sa nadýchame. Nadýchame sa a poďme znova. Kde som to? Tu som to. Tu je čo za bednička? Takže nič. Ježiš, prečo som tu? Nie, chcem byť tu. Prečo to nevidím, to je to? Pustíš ma? Utekaj. Zišla by sa mi. Tam si. Veruš, head. Tam máš, ty potvera mrchatá. Zasa do vody? Prečo musím chodiť do vody? Nefunguje mi pištoľ. Pusti ma. Kde sa tu, čo sa tu? Tu sa dá dýchať. Ráda. Ďal som náboje. Bola tuším do brokovnici a tej máme plnú riť.
Jo, už lepšie to nemôže byť. Tým sa mi pokazí rebrík. A ja si musím nájsť inakšiu cestu preč. Staje to. Tady som prišiel. Tu dole je nejaká vrtuľa, takže som sem jej išiel zbytočne. Kde to bolo? Pustí ma. Á! No nefunguje, nedá sa sedieť pod vodou. Ale čo ma tu brzdí? Kurník šopa. No sa musím dostať na druhú stranu. A ako sa dostanem na druhú stranu? Nikto nevie. Tam. Tady je to. Kebyže som nie sprostý a troška si uvedomím, že tak by som vyskočil do toho vláku troška skôr a niekde, kde som chcel ísť. Tu je vláčik, takže za seba tady to musí viesť nejaká. Ale tuto je všetko krásne zatarasené. Nepáči sa mi to. Už sa to... Nie, vydrž. To bolo tesné. Veľmi tesné, hlavne tá lekárnička. By sa mi teraz budla nejaká. Lebo 13% to... Není bovie, čo? Dochádza mi kyslík, 30, 20. Fú, paráda, už som zadýchnutý. Pomezno dole. Ešte niečo dole nie je? O čom neviem? Nie je. Kurník šopa. Čo to skúsim raz tady to. Viete čo, mohli by si ma zabiť. Myslím, že druhýkrát by to bolo od nič, zavretvo. Crane operating is the area. Vlák nefunguje, či výťah teda. Ako čo hore? Musí sa niečo tu dať spraviť. Mám z toho silný pocit, že niečo sa musí dať robiť tu. Som túto vrtuľu nejak zapol. Ale neviem presne kde kam. Takže tu ideme teraz pomaličky blúdiť. Toto sa nedá otvoriť. Dochádza nám kyslík. Už ho máme doplnený. Tu je čo? Paleta. Už momentálne som z tejto chvíli... Že... Teraz som skočil. Prečo som tam skočil? Vyskoč. To čo bolo? No ma to odhodilo. Mohlo ma to odhodiť trocha ďalej. Kde si? Kde číhaš na mňa? Tam sa asi nedostanem. Hoci milé rád by som sa tam dostal. By som tam nejaké sudy nahádzal a vyskočil. Tam je prd platné. Toto tu je. Aha! Ideme pozbierať, ideme pohľadať všetky tie sudy. Možno to nakoniec aj spojazním. Keď sa mi rebrík, ak som si dobre všimol, tak ten rebrík sa tam... Ten rebríček sa tam... Od spodku boli také nádoby. Není žiadna. Boli také tieto vzduchové nádoby. A keď tam... Pusti ma. Som zlý. A keď to tam napráskam, že sa to zdvihne. Len musím ich všetky nájsť. Tu dáka neplávala. Nič. No vidíš, tu je jedna, som si dobre pamätal.
No, Mindy, poď, nadýchni sa. Nožka sa nadýchni. Ešte ich treba veľa. Očividne mám taký pocit, že dosť. Tu je jedna ešte. No a presne toto som potreboval. Takže po veľmi dlhom rozmýšľaní. Tu budú zombíci. Ahoj zombík. Bon zombík. Bože, vyťahol som takú lekárničku. Každopádne si to ešte raz uložím, lebo ja viem, že žiješ. Tak aj ja tak dokážem rozprávať. Áno, lekárnička. A bojím sa, že o pár sekúnd mi ju voľak to zoberie. Ako som povedal. Nie. Piči, kde som? Aha. Na druhej strane. Že sem som sa potreboval dostať. Potrebujem vzduch. Kde som? Potrebujem vzduch. Dýchať. Paráda. No dobre, umejem si to ešte raz a... Piči. Ešte raz. A už to bude lepšie. No teraz to určite prejdem. Bože, tu je tma. Ani tento jeden lampášik mi nepomáha. Chcelo byť také svetlice. Bože, kde som to? Čo som to? Niekde som. Nevedno kde. To je zavreté. Tady je to. Dobre, že by to je to. A tu nič není. Svetlo. No, pusti. Ešte tady to nižšie. Nie, tu som už, tady to som prišiel. Tady je to? No, pusti ma. No, tu nič není. Tu nič nie je. Kde sa? Čo sa? Čo by toto? Nie, to sú dvere. Tu som prišiel. Tam som už bol, respektívne. Vyzerá to tu zaujímavé. Ak sa ešte ponoríme, že toto je zavret, toto. No, že keďže to je pod vodou, tak to veľmi asi fungovať nebude. Tam sa nedá ísť. Toto je zatarasené. Nič. Posebata je to. Ale tu sa nič nedá robiť. Tu je iba stôl a stolička a nič. Takže zase mi ide, všetko funguje. No to ma tiež nepustí. Tamto je zavreté. No dobre, mám taký pocit, že tu si gameplay ukončíme. A ja sa pokúsime opäť cestu stadeto. A na budúce si ukážeme. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, okomentovať, prihláste sa na odber, zdieľajte video. Stretneme sa pri ďalšom gameplayi na hru Black Mesa. Takže čaute!